Plesová sezóna je v plnom prúde. Príležitosť je zabaviť a stretnúť sa s priateľmi či kolegami využívajú mnohé firemné či spoločenské organizácie. My sme s kamerou prijali pozvanie dvoch z tých, ktorých sympatizanti sa zabávali počas uplynulého víkendu. Ples Rusínov Ukrajincov sa konal v Zlatom Bažante a jeho účastníci zároveň oslávili juliánsky nový rok. Tu sme zastihli aj samotného predsedu Ústrednej rady zväzu, ktorý okrem domovskej organizácie spomenul aj ďalšie úzko spolupracujúce. My máme organizácie ďalšie, napríklad asociácia Ukrajinistov, asociácia doktorov na Slovensku, takže sú aj ďalšie organizácie ako Priateľia Ukrajiny v Svidníku. Väčšinu my to žijeme dosť aktívne. Najväčší dôraz kladú Rusíni Ukrajinci na národnostnú toleranciu. Chceme, že by ten národ náš nezabudal svoje korene, svoju vieru, ale bol aj tolerantný k iným národnostiam a k iným konfesiám. Ples Mestskej organizácie Zväzu Rusínov Ukrajincov na Slovensku sa v Michalovciach koná po tretí krát. Naša organizácia existuje od roku 2007 a bolo našim snom zorganizovať takýto ples, ale bohužiaľ nemali sme na to finančné prostriedky, ale vďaka iniciatíve pána Palinského podarilo sa nám pred 3 rokmi zorganizovať prvý taký ples a teraz už, chvála Bohu, je tretí a myslím, že vstúpa to aj na kvalite, že čím vyšší ročník, tak tým je to kvalitnejšie. Po tretíkrát sa konal aj ples Matice slovenskej. Matičiari a sympatizanti sa zabávali v hoteli Družba. Tento rok sa k nám pridalo aj mládežnícke zastupiteľstvo mesta Michalovce, preto tu vidíte samých mladých ľudí, ktorí sa zabávajú a ako som v svojom príhovore na začiatku uviedla, že vidím to ako nejakú príležitosť rozšíriť našu členskú základňu a naopak ako príležitosť našich mladých matičiarov obohatiť činnosť mládežníckeho zastupiteľstva mesta Michalovce, ale aj nadviazať priateľstva a užšiu spoluprácu. Aj keď sa možno na plese hovorilo chvíľu aj o práci, zábava bola na prvom mieste. A že sa matičiari bez ohľadu na vek vedia zabávať, o tom nie je pochýb. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure?